Dobrý, dobrý. Pardon, ale toto je môj pacient. Áno, čakal na vás, ale keď vás Mia hľadala, našla vás, ako spíte v izbe lekárov. Aha, a vám sa nikdy nestalo, slečna, najlepšia chirurgia na svete, že ste si trošku odunali pospali? No, v službe nie. No tak ja nie som taký geniálny ako vy. Ja som si trošku pospal, ale už som fit, takže môžete ísť. Určite, zvládnete to? Ale prosím vás, zašiť čelo jedného opilca, za čo ma máte? Nielen opilca. David Ujhazi s kamarátom mali v krvi okrem alkoholu aj dextrometorfan. To v kombinácii s alkoholom spôsobilo ich stav. Dobre, dobre, dobre. Môžete ísť, dobre, v poriadku. Tak, mladý muž, to čo je za inovatívny nápad? Dávať do seba takéto svinstvo, ha? On, Jonáš, chcel mi len pomôcť, lebo ja mávam z alkoholu depky. Aha. Ale teraz sa cítim super. Môžem mu to ísť povedať? Váš kamarát leží na iske. Po vážnej operácii, áno? Hej? A prečo? Lebo sme spadli? Ja som mu hovoril, nech za mnou nelezie. Skoro sa zabil. On mi hovoril, že zles. A potom za mnou vyliezol aj on a... No. A bude v poriadku? No, prežil to. Ale ja by som vás najradšej obidvoch prizabil. To, čo sú za nápady? Krmi sa takýmto svinstvom. To ste kde videli? Lucia, Bleskem, šijeme. No, a už nehovorte.